budeme ochutnávať pitie, sladkosti a čipsy. Toto je náš úvod kanála, takže dúfam, že vám to bude páčiť a ideme sa predstaviť. Ja som Tomáš, ja som Aurel a ja som Tomáš, ale všetci ma prezývajú Rudko. Takže ideme najskôr na tieto čipsy. A nezabudnite dať like a odber. Presne tak. Pizzová príchuť, moja najobľúbenejšia. 8 z 10. 6 z 10. 9. Teraz ideme na pendrojky. Sedem a pol z 10. Sedmička, taký jemne tvrdší, ale to bola chuť. Teraz ideme na 7,5. Teraz ideme na Oravská voda. Lesné plody. Aby to nebylo. Dobre. Počkáme to. Dobrá, perlivá, 8 z 10. Dobrá, tiež perlivá, 8,5 z 10. Tiež perlivá, 9 z 10. Teraz sa vrhneme na Fantu. Len aby to nebuchlo. Dobre. Perlivé také 9,5. Dosť perlivé, ja 7 z 10. Perlivý pomaranč, 8 z 10. Kofová. Teraz ideme na kofovú. Slovenský nápoj. Originálna príchuť. Áno. To nie je ten rumový, či aký je to. Čo nešunový, už neviem. Desať. Normálne kofová to je. Ale dobrá, strašne. A v tej kofole tak akože mne trošku tam cítil taký citrón. 10 z 10. Ja som v tej kofole trošku cítil taký menší citrón. Dobrá kolová príchuť. 9 z 10. No, teraz to najhoršie. Vraj veľa ľudí neodporúča túto príchuť, tak naskôr sme si ju zobrali, či je nechutná alebo dobrá. Počkaj, Toto neotvoríme. Udiame si problém, ideme to rozbiť. Musíme to ísť rozbiť. Mám to rozbiť o to? Nie, skús. Takže museli sme spraviť menší strip, lebo sa nám toto odstrhnulo, tak sme to museli otvoriť. No, a pod tým je a vieme, prečo to nešlo otvoriť, kvôli tomu, lebo tam bolo napísané, že trhni si. Robíme Minecraftový chlast. Vyskúšame 10. Neviem, prečo to veľa ľuďom neodporúčali, lebo je to Minecraftový poison. Dobre, Keby vyskúšame. som mohol, dám aj 100 z 10. Minecraftový poison vyskúšam. Nie, je to dobré. 9 z 10. Vyskúšame melón, nie jahodu. Vyskúšame teraz jablko a melón. A ľudia, je tam napísané, Počkej. no ukážeme to do kamery, nepovieme. A je tam napísané užívajte.
Odo, do tej najvyššej kamery, do tej najviac napravo. A som to ukázal. Ty si to ukazoval do tej strednej. Dobre, 10. ja milujem melón a ešte jablko kombinované a hlavne keď je to zmrzlina. 7 z 10. Deväť. Teraz ideme na Sixo, tutti frutti. A existujú aj tutti frutti jablko a tutti frutti kaktus. Vážne? Som nevedel. Dám si čipsy. 8 z 10. Proste berlivé 10. Ľudia, poznáte také tie cukriky tutti frutti? Tak ono to chutí totálne tak, ale je to jemne perlivé. A je to, no proste, verzia tekutej verzie. Teraz tu máme Dr. Witt, pomaranč a pomelo. Škoda, že tam už není Hamšík, slovenský dobrý futbalista. Proste 4 z 10 normálny odšťavený pomaranč. No, ono je to normálne odšťavený pomaranč kvôli tomu, že tu máte vitamíny a tie proteíny. No to pomelo tam není skoro ani cítiť. Je to ako pomarančový džús. Dám tomu 5 z 10. Pomarančový džús, 4. A teraz 4 z matiky. je tak. Či nie, 4 z chémie. Chémia je podľa mňa. Ja som vždycky tieto Vexta jedol. Máme tu tieto jojo cukriky Vexta. Tie biele sú najlepšie, mňam. 7 z 10. 8. 8,5. Takto. Máme tu ešte pre vás. Wow! Dám si tie... Máme tu ešte pre vás také menšie tajomstvo. Za 10 odberateľov, keď dáme, odhalíme vám nášho pána kameramana, ktorý práve teraz natáča. A pokiaľ dáme 50 lajkov, tak spravíme špeciál. Áno. Odia, kameramanové prvé písmeno mena je J. Povolíme vám komentáre a vy to tam skúsite tipnúť, aké je to meno. Áno. Takže čaute ľudia a dávajte lajky, A odbery. a tešíme sa na vás na ďalšie video. Čaute. Čaute.